Priatelia, pozdravujem vás z kopčeka z vrcholu nad malou oravskou dedinkou Krivá s vrcholnou verziou Volkswagenu Touareg, ktorou nie je nič iné ako R-ko. Ja mám rád, keď veci majú symboliku ako v tomto prípade, pretože nachádzame sa na súkromnom pozemku firmy, ktorá práve tu pod kopcom má svoju základňu a z malej rodinnej firmičky sa vypracovala na slovenského giganta v automatizácii výroby. A svojou malou mierou sa tiež podieľa na automatizovanej výrobe v bratislavskej fabrike Volkswagenu, kde vzniká aj tento konkrétny Volkswagen Touareg R. No a toto miesto využívajú zamestnanci firmy na vyvetranie hlavy, na čerpanie inšpirácií, nápadov, ako prevenciu, aby nevyhoreli. No, vôbec sa im nedivím, pretože pri týchto parádnych výhľadoch by som aj ja čerpal nápady od rána do večera. Na jednu stranu vidieť roháče, za mnou Oravský hrad a na ľavej strane zase malá Fatra. Kamkoľvek sa pozriete, samá krása, Slovensko je naozaj úžasné. Dosť bol ale kochania, poďme sa venovať nášmu Touaregu. Keď sa povie R-ko od Volkswagenu, každý si predstaví hučiaci výfuk Akrapovič a v zmysle aktuálnych športových modelov ako Golf, Arteon alebo Tiguan, tiež aktívny zadný diferenciál s dvomi spojkami. No, nič podobné od Touaregu žiaľ čakať nemôžeme, pretože toto je taká ekologicko-výkonná športová verzia. Skôr by som povedal, že je to viac opticky R-ko ako tým jazdným zážitkom, tým jazdným výkonom. Hoci systémový výkon je veľmi slušný, je tam 462 konských síl. Vy už určite viete, že toto je plug-in hybrid a Touareg sa ponúka vlastne v dvoch výkonových verziách s plug-in hybridným pohonom. Obe majú ten istý hardware, ten istý technický základ, pod prednou kapotou preplňovaný 3-litrový benzínový 6-valec, ktorému asistuje elektromotor. Spáľovací motor má výkon 250 kW 340 koní, elektromotor 100 kW 136 koní. Spolu systémový výkon má hodnotu v prípade R-ka 462 koní. Tá e-hybridná verzia slabšia je o niečo menej výkonná. Rozdiel je v podstate len v naladení elektroniky, že z toho hardveru vedia vydolovať väčší systémový výkon. Aby som bol ale poctivý a nakrmil vás číslami, tá slabšia verzia má výkon 381 koní. Rozdiel je v krútiacom momente. Slabší plug-in hybrid má 600 Nm, R-ko 700 Nm. Stále je to však o 200 Nm menej, ako mal krásny 4-litrový naftový 8-valec, na ktorý ja veľmi rád spomínam. A veľmi krátko sa ohrial pod prednou kapotou Touaregu. Určite tušíte, že zakapal, teda zabili ho emisie. Ale to bolo pre mňa práve to srdcové, to hierarchické R-ko v tomto modeli, pretože výkon tam bolo niečo nižší, len 421 koní, ale kruťák mamutí 900 Nm, čiže poriadna brutálna lokomotíva. No a pri hmotnosti 2,3 tony vedel šprintovať z 0 na 100 o 2 desatiny sekundy rýchlejšie ako toto R-ko. Naše R-ko to zvládne za 5,1 sekundy, ale váži o 200 kg viac, čiže 2,5 tony práve kvôli baterkám vzadu pod podlahou batožinového priestoru. Výrobca hovorí o akomsi kompromise, aby bola zachovaná vrcholná verzia Touaregu. Ja sa ale pýtam, keď v SQ7 a SQ8 mohli 4-liter naftový nahradiť 4-litrovým benzínovým 8-valcom s výkonom 507 koní, prečo sa to nedalo aj v Touaregu? No, tu určite zase zohráva úlohu hierarchia, pretože aj tento hybridný pohon napríklad nájdete v ponuke Q7 a Q8, ale samozrejme v tej nižšej výkonovej verzii 381 koní. Dizajnovou Touareg R vychádza z výbavy Airline, ale s tým, že mnohé prvky, za ktoré si v Airline priplácate, máte teraz štandard. V prvom rade je to black optický paket, čiže všetky inak chromové prvky lakované do čiernej, ako maska chladiča. Čierne je dokonca vnútro predných IQ LED Matrixových svetiel, ktoré sú tiež štandardnou výbavou v tomto prípade. V základe máte tiež 20-palcové kolesá,
trojramenný športový volant, InnoVision kokpit, čiže digitálny kokpit, no a krásne čierne kožené čalúnenie, typické pre R-kové modely, a tiež tam patrí panoramatické strešné okno. Ja osobne si R-kový Volkswagen ani neviem predstaviť bez typickej tmavomodrej krásnej metalízy, ktorá si hovorí Lapis. No a naše auto jazdí na príplatkových najväčších 22-palcových kolesách Estoril, obutých do pneumatík rozmeru 280x35R22. Cez ne veľmi pekne vyniknú tiež väčšie kotúče, posilnené brzdy, no a do kotúčov zahryznuté objemné brzdiče, ako keď sa černošská gospelová speváčka so svojimi krásnymi perami zahryzne do šťavnatej donatky. Obe koncovky výfuku sú pravé, živé, ale športový zvuk od nich nečakajte. Podľa výrobcu by sa športový zvuk trošku bil s ekologickou myšlienkou tohto pohonu, teda s ekologickým odkazom. No a v súvislosti s pohonom treba tiež spomenúť, že tu máme dve viečka. Na pravej strane viečko pre tankovanie benzínu. To sa odisťuje znútra interiéru, aby ste boli vedomí toho, že idete tankovať benzín a nezobrali náhodou pištoľa a nenatankovali do zástrčky, ktorá je na druhej strane. Nabíjanie len pomalé AC-čkové, pretože samotná batéria nemá zase až takú veľkú kapacitu, aby ste to nestihli za noc nabiť doma na dvore alebo teda v garáži. Batéria má kapacitu 17,9 kWh, ale z toho využiteľných je len 14,3. Z klasickej 230 V zásuvky výkonom 2,3 kW ju nabijete za 8 hodín až 8 hodín 20 minút, aspoň taká je moja skúsenosť. Z wallboxu vďaka vstávanej palubnej nabíjačke výkon 7,2 kW to viete skrátiť na 2,5 hodiny, čo je tiež výborný čas. Plug-in hybridný pohon vychádza z modelu Audi Q7 e-tron, ktorý sme testovali pred vyše rokom, a aj to usporiadanie, uloženie jednotlivých komponentov je úplne identické. Predu to začína preplňovaným 3-litrom, ukotveným pozdĺžne. Elektromotor je súčasťou obalu prevodovky, je to 8-stupňová meničová automatická prevodovka, ktorá prenáša potom výkon na všetky 4 kolesa. Ide v podstate o pohon quattro s diferenciálom Torsen. To prerozdeľovanie krútiaceho momentu medzi nápravy je rovnaké ako u všetkých quattro pohonov Audi so 6 valcami, teda 60 dozadu, 40 dopredu, čiže ide o klasický mechanický pohon s kardanom, poctivá riadna štvorkolka. Batéria je uložená vzadu pod podlahou. Vymenila si miesto s nádržou. Nádrž je pred nápravou v podlahe, čiže v podstate výrobca sa snažil dosiahnuť ideálne rozloženie hmotnosti, vyváženie 50/50. Čiže vzadu pod podlahou v kufri máte batériu. Tá optimálne zaťažuje práve zadnú nápravu, čo tiež pomáha, prospieva trakcii. No a vzadu sa nachádza tiež riadiaca elektronika, teda palubná nabíjačka. Celkovo auto pracuje s 12-voltovým systémom, čiže nie so 48-voltovým, čo je taká zaujímavosť. Úplne mu stačí 12-voltový systém. No a celý tento plug-in hybridný pohon, alebo teda jeho súčasti, pridávajú na hmotnosti autu okolo 400 kg. Ešte jedna dôležitá informácia. Palivová nádrž má objem 70 litrov. Čo je štandard pri Touaregu. My sme doposiaľ všetky verzie Touaregu testovali s väčšou príplatkovou 90 litrovou nádržou, teda všetky naftové verzie doposiaľ. No ale keďže tam je tá podlaha priestorovo dosť vyťažená, tak nie je kde navyšovať palivovú nádrž, čiže pre plug-in hybrid ostáva 70 litrov, ale myslím si, že na plug-in hybridný pohon je to stále exkluzívny objem, ktorý vám umožňuje dojazd v kombinácii s elektrikou cez 800 km, 700, keď to nebudete šetriť. Čiže to by vám malo stačiť. No a tiež musím spomenúť, že R-kový Touareg nemá nielen výfuk Akrapovič a aktívny zadný diferenciál, ale kvôli plug-in hybridnému pohonu sa nedá kombinovať ani so systémom riadenia zadných kolies, teda natáčaním zadných kolies, a nie sú tu tiež aktívne stabilizátory, ani sa nedajú doobjednať
pretože jednoducho v podvozku na to nie je miesto. Kufor má malinko menší objem v porovnaní so štandardným Touaregom kvôli batérii pod podlahou, ale živý objem 665 litrov je stále veľmi slušná porcia na rodinnú dovolenku alebo akýkoľvek výjazd. Auto si vďaka vzduchovému prúženiu kvôli pohodlnejšiemu nakladaniu batožiny môžete znížiť. No a k dispozícii máme tiež ťažné zariadenie. Priatelia, pozor, aj plug-in hybrid vie utiahnuť až 3,5 tonový prívez, čiže akúkoľvek jachtičku alebo voz s koníkmi alebo karaván, čokoľvek potrebujete potiahnuť. Mne sa tiež páči tento veľmi pekný detail. Kufrík na odloženie nabíjacích káblov, ktorý je takto prakticky ukotvený do kotiev v batožinovom priestore, teda nelieta tu. Je ten kufrík veľký, dobre sa do neho skladajú káble, čiže v mojom prípade len tak praštia, hodia, ako to uchytím. Veľmi praktická vec. Nemusí vám ten kábel tu lietať, zavádzať. Je pekne schovaný a keď pôjdem niekam, kde bude potrebovať veľký kufor, tak tašku vyložím alebo jednoducho ju ukotvím inak. Poďme si pozrieť slovenský výrobný klenot aj zo spodu. Začneme vpredu nádhernými lichobežníkovými ramenami, lichobežníkovým zavesením. Opäť masívne predné zavesenie, z toho vidieť tú cestnú charakteristiku. Na tom prednom zavesení sa krásne odráža aj ten pocit spoza volantu, že Touareg je naozaj fantastické šoférske auto na tú veľkosť, na SUVčko tejto kategórie a celkovo na vysoko stavané auto. Vidíte, že množstvo hliníka, čiže šetrilo sa na hmotnosti, kde sa dalo milión ramien. Toto keď sa raz bude meniť, nebude to sranda, nebude to jednoduché, aj to bude niečo stáť. Samozrejme, kryt pod motorom, klasika, už sme to spomínali pri viacerých autách, kombinácia plast textília, čiže je to ten nový súčasný materiál, ktorý ale nezvykne navlhnúť. Ako nám povedal, teda napísal jeden pán z vývoja, ktorý sa podieľa presne na vývoji tohto materiálu. Čiže je to ekologický materiál, ľahký, šetrí sa tým hmotnosť, ale nenasáva to vlhkosť. Potom tu máme výfuk, jedna vetva pre tri válce, keďže máme 6 válec, krásne to je podelené a nad tým kardan. Čiže ide o mechanickú štvorkolku, ako som spomínal, pohon na štýl quattro. A tu aj vidieť logo Audi, priatelia, že vlastne to je pohon 4x4 z Audi, čiže tento diferenciál sa aj priamo vyrába u Audi. Ide o diferenciál na štýl torzenu, nie je to vyslovene torzen, ale mechanický princíp je ten istý. Nádrž musela byť rozdelená na dve strany, kvôli tomu, aby sa sem vmestilo tých 70 litrov, aby tu bol aj priestor na pokračovanie výfuku na prvý hrniec. No a druhý mohutný hrniec je vzadu, ako som už spomínal, spoločný pre obe vetvy. A po oboch stranách vlastne vychádza rúra von. A ako vidieť, zadná časť podvozka je tak naložená naozaj, že priestorovo tu neostáva miesto na aktívny stabilizátor a už vôbec nie na natáčanie zadných kolies. Čiže pravdepodobne dôvodom, prečo plug-in hybrid nemá možnosť natáčať zadné kolesa a nemá aktívne stabilizátory, je jednoznačne kvôli miestu, pretože je to tu narvané. Napriek tomu stabilizátor tu samozrejme nejaký mechanický je. Celkovo tá zadná časť je krásne vystúžená. Pozrite sa, ešte aj tu sú dodatočné výstuhy, celkom masívna nápravnica a opäť nádherné mohutné ramená. Čiže o vystúženie tej zadnej časti nie je núdza a naozaj aj za jazdy cítiť, že vlastne po tej jazdnej stránke tie aktívne stabilizátory mne ani nejako zásadne nechýbali v tomto aute. Aj to prúženie bude samozrejme špeciálne odladené pre túto verziu, pre vyššiu hmotnosť, ale nemám pocit, že by sa to auto v zákrutách nejak zásadne nakláňalo. Keď sa to ešte pritvrdí do športu, to krásne sedí, čiže aj bez tých aktívnych stabilizátorov to funguje nádherne v rýchlych, ťahlých zákrutách. V tejto časti je elektronika palubnej nabíjačky pred zadným tlmičom výfuku, čiže naozaj vyplnený je úplne každý jeden centimeter zadnej časti podvozka a ešte takto zo spodu si môžete pozrieť
ťažné zariadenie, ktoré sa tentokrát už celé elektronicky same vysúva. Náš videotím oblieka nemecká značka Camel Active. Inšpirovaná cestami. Asi sa nemusíme baviť o tom, že Touareg patrí medzi najschopnejšie SUVčka v teréne, teda medzi teréne najlepšie vybavené autá v tomto segmente. Dnes však samozrejme nebudem trápiť tieto krásne 22 palcové kolesa, jednoducho na to nemám srdce. Ale sme na našom krížení, aby som vám ukázal aspoň to, akým spôsobom vlastne tento pohon v praxi funguje. A tiež som zvedavý hlavne, ako sa bude správať ten hybridný pohon v práci s plynom a tak ďalej. Čiže mám tu offroadový režim, aktivoval som si offroadový režim, podvozok sa mi prifúkol pekne, ale vypnem si toto tu na parkovacie senzory, nech mi to tu nebliaká, dáme mu to čo najťažšie v tomto našom krížení, nech naozaj sa pekne ukáže, ako ten pohon pracuje. Pozrite sa teraz, normálne sa ešte hýbe čisto na elektriku, keď takto kráčam, vôbec do toho nepotrebuje zapájať spaľovací motor. Až teraz, keď bolo treba začať prenášať výkon na jednotlivé kolesa, tak sa zapol spaľovák. Krásne počuť, ako pracuje tá elektronika, ako to tam ťuká. Mimochodom, keď si chcete pozrieť aj obrazovo veľmi pekné expedičné video s novým Touaregom, zalistujte v našom archíve. Máme tam jedno video z Maroka, kde sme sa s ním veľmi dobre povozili, aj sme čo to vyskúšali v teréne. Alebo potom tam je ešte video z testovacej terénnej trate Volkswagenu v bratislavskej fabrike. No teraz už vlastne zapájame aj spaľovací motor citeľne. Krásne cítiť aj ako to same pribrzdí to auto, aby nepadalo dole, keď vlastne uberiem plyn. Nádherná práca. Nevidel som to zvonka, to uvidíte vy na obraze, či preklzujú jednotlivé odľahčené kolesa alebo nie, že ako s tým tá elektronika pracuje, ale toto auto dokáže v teréne brutálne veľa. Priatelia, poviem to na rovinu, nečakajte od Touarega R, že je to trhač asfaltu, športový atlét. Pre mňa je to vyslovene najvýkonnejšia a najrýchlejšia verzia tohto modelu, ktorá vám v každodennom živote umožní prejsť niekoľko desiatok kilometrov v čisto elektrickom režime, a teda byť ekologický, šetriť palivo, šetriť planétu, a využívať lacnú elektrickú energiu, teda aspoň zatiaľ lacnú. Celý tento hybrid je vystavaný skôr na jazdu dynamiku, než na jazdu, alebo teda čo najčastejšiu jazdu v elektrickom režime, pretože ten samotný elektrický range, elektrický dojazd tohto auta je veľmi malý. Výrobca udáva oficiálne nejakých 47 km. Mne pri teplotách okolo 10 stupňov ráno vždy vypísal dojazd nejakých 43 km, no a reálne som čisto na elektrinu prešiel okolo 35 až 40 km v závislosti od toho, aké bolo počasie. Samozrejme, keď pršalo a fúkalo, tak tá spotreba bola nenormálne vysoká, 40 až 50 kWh na 100 km. Keď bolo lepšie počasie, vedel som klesnúť na 33 až 30 kWh na 100 km. Namiesto je to ale stále mega vysoká spotreba aj na tak veľké a ťažké SUV, čiže jazda čisto na elektrický pohon z pohľadu spotreby
akože absolútne nedáva zmysel. Treba to brať vyslovene ako doplnkovú službu, ako doplnkovú možnosť šetriť v každodennom živote, pri každodenných povinnostiach, presunúť a tak ďalej spotrebu paliva vyššou spotrebou elektrickej energie, ktorá vás ale v konečnom dôsledku aj tak vyjde lacnejšie, ako keby ste toto auto krmili benzínom, krmili klasickým palivom. Tá vysoká spotreba elektrickej energie je tu aj napriek tomu, že Touareg plug-in hybrid je vybavený všetkým, čo moderný elektromobil ako taký má mať, čiže na palube je napríklad tepelné čerpadlo, ktoré len tak pre zaujímavosť Tiguan plug-in hybrid nemá, čiže aj týmto sa snaží šetriť nejakú elektrickú energiu pri ranných štartoch pri jazde v čisto elektrickom režime. Za ďalšie je tu tiež v dôklade postarané o tepelný komfort batérie, aby fungovala v optimálnych podmienkách, aby mala optimálnu teplotu. Je tu vyhrievanie aj chladenie batérie, no a napriek všetkej tejto výbave, všetkým týmto komponentom, proste jednoducho tá spotreba je vysoká, predsa len to SUVčko je veľké, mohutné, má veľký odpor vzduchu, 22 palcové kolesa a predsa len 2,5 tony živej váhy, čiže nižšie to s tou elektrickou energiou nejde, aj keď výrobca oficiálne udáva spotrebu nejakých 20 kWh na 100 km. Touareg R nie je žiaden držgroš, žiaden šetrič peňazí, ani čo sa týka palivovej spotreby. Keď miniete kapacitu batérie pre čisto elektrický pohon, auto sa prepína do hybridu, no a merali sme spotrebu práve v tom hybridnom režime, tak v meste mi to vyšlo nejakých 9,3 litra benzínu na 100 km, na okresných cestách si odpil 8,8 a na diaľnici som dosiahol spotrebu 10,7 litra, čiže takmer 11. Všetko sú to spotreby na našich klasických pravidelných testovacích tratiach. Teraz išiel som na Oravu na nakrúcanie a tak ďalej, som mal priemernú spotrebu či už na diaľnici alebo potom po okreskách okolo 12 litrov, čiže jednoducho treba tu počítať so spotrebou 10 do 12 litrov, keď tomu začnete viac tlačiť, tak ešte o 2 litre viac. Ani tu sa ten hybrid nejakým spôsobom zásadne neprejavuje a je to tiež podľa mňa tým, že keď miniete tú elektrickú energiu, tak v podstate jazdíte s autom ako s klasickým benzínovým spaľovacím 6-valcom, ktorý bez pridanej hodnoty, bez pridanej váhy v baterkách 200-300 kg by bol možno ešte o nejaký liter až dva úspornejší normálne. Takto je tá spotreba vyššia, pretože nosím práve tie baterky a vozenie bateriek a prítomnosť hybridného pohonu ako takého na palube, keď už miniete tú základnú kapacitu elektrickej energie, nie je až taká prínosná na spotrebe, ako je prínosný ten elektromotor práve na dynamike, keď ešte ten sám o sebe veľmi výkonný, ostrý, čiperný benzínový 6-válec ešte prištipne pod farby zo spodu silný elektromotor svojím mohutným krútiacím momentom. Takže z pohľadu spotreby ekonomiky prevádzky sa na Touareg R treba pozerať ako na Touareg s preplňovaným 3-litrovým benzínovým 6-valcom, ktorý príležitosne vám umožní absolvovať niekoľko desiatok kilometrov v čisto elektrickom režime a vtedy vlastne výrazne šetrí vašu peňaženku. Ale inak tá spotreba je na úrovni motorov, benzínových motorov tohto objemu. Zároveň ale treba pochváliť naozaj tú dynamiku. Tá dynamika je tu špičková, je tu fantastická, naozaj na vrchole, čo sa ponuky Touaregu týka. Ja som spomínal, že tie parametre sú možno trochu slabšie v zrýchlení v porovnaní s 8-valcom, ale zase treba povedať, že v 8-valci bolo cítiť tú váhu motora na prednej náprave. Tu ten predok je citeľne ľahší, zároveň naozaj cíti tu tiež to optimálne rozloženie hmotnosti, že motor je vpredu prevodovka, vzadu zase batéria, nádrž, čiže tie ťažké komponenty sú dosť dobre rozdelené po aute.
Zároveň ešte tá hmotnosť, keď tlačí na tú zadnú nápravu, ktorá z princípu pohonu má príjm, že 60% štandarde posiela dozadu, tak cítiť vyslovene, akú fantastickú trakciu má toto auto na zadnú nápravu, najmä keď to ešte prepnem do športu, ako sa to vie posadiť na tie zadné kolesa, oprieť o ne a v kombinácii s týmto krátkým, najkompaktnejším telom z koncernu medzi týmito mastodontovými SUVčkami to auto získava úžasnú jazdnú agilitu a úžasnú ovládateľnosť. Musím Touareg naozaj pochváliť, ako na to, aký je veľký a mohutný, ale stále najmenší v porovnaní s Q7 alebo Q8, ako vie maskovať túto hmotnosť 2,5 tony a ako to drží pod kontrolou. Ako sa to agilne auto správa, hlavne preladením do športového režimu, kedy držia tie tlmiče, auto fantasticky stabilizujú karosériu a viete sa veľmi slušne, solidne, dynamicky s týmto autom povoziť, bez toho, že by ste trpeli tou nadvahou, pocitom nadmernej hmoty vo volante. Riadenie tiež veľmi ostré. Musím povedať, že veľmi silnou stránkou Touaregu ako takého je podvozok, jeho vyladenie. V prvom rade vzduchové prúženie v klasickom komfortnom režime je absolútne lahodné. Toto auto tak nádherne jazdí po našich cestách, vôbec necíti tie veľké 22 palcové kolesa až na nejakých výraznejších, ostrejších priečných nerovnostiach, ale väčšinu 90% nerovností a problémov našich ciest ten podvozok fantasticky, brilantne vyhladzuje. Myslel som si, že mi tu bude napríklad aj chýbať to natáčanie zadných kolies, že to bude cítiť na tak veľkom aute, ale po dlhom čase, po viacerých veľkých SUVčkách som stavil o Touaregu a musím povedať, že z tých veľkých SUVčiek toto naozaj pôsobí tak najagilnejšie, najviac mi to ide do ruky. A vôbec mi dnes tu nechýba to natáčanie zadných kolies, vôbec sa mi nepýta. Možno aj vďaka tomu, že v športovom režime tým 60% dozadu ešte niečo prihodí, ešte to nejakým spôsobom väčšou porciou krútiaceho momentu dozadu podporí. Úžasne ten zadok pomáha predku zahýnať do zákruty. Áno, nie je to tá najvyššia liga s tými aktívnymi stabilizátormi a natáčaním zadných kolies. S tým natáčaním kolies, hlavne v meste, to auto je ešte obratnejšie, ešte chrumkavejšie v každodennom živote, ale už aj toto je fajn. Takže Touareg R je tak trochu kompromisné auto, ale s absolútnym imidžom dizajnu. Musím povedať, že to auto vyzerá krásne v tejto čierno-modrej kombinácii. Nádherný je interiér, opäť po dlhom čase sedím v Touaregu a doslova si vychutnávam aj tento veľký televízor. Spočiatku som ho tak veľmi ťažko prijímal, ale teraz po tých všetkých moderných autách, kde sa stretávame už pravidelne s veľkými displejmi, s veľkými televízormi, tak mi práve vyhovuje jednak logika tohto systému, rýchlosť, reakcie displeja a hlavne to, že všetky tie ikonky, všetky tie ovládacie prvky sú veľké. Ja neviem, či už starnem, ale toto ocenia hlavne starší vodiči, že proste všetky tie údaje, všetky tie písmenka, všetko je tu veľké, ľahko a zrozumiteľne čitateľné a toto je super, toto sa mi veľmi páči. Užívam si tiež kvalitu interiéru, tie materiály, to prevedenie naozaj z tohto auta srší, že to je vlajková loď, že to je číslo 1 vo Volkswagene, že si na tom dali záležať a mňa teší o to viac, že toto auto sa robí v Bratislave, že ho stávajú, dávajú dokopy slovenské ručičky. Samotný hybridný pohon, prepínanie spaľovacieho motora na elektriku, funguje hladko, plynulo, tiež musím pochváliť spoluprácu s 8-stupňovou meničovou automatickou prevodovkou. Toto všetko je na vysokej úrovni, však v podstate tá technika pochádza z Audi a čo funguje v Audi, musí byť výkladná skriňa a jednoducho rovnako sa to správa tu. Len tuto má príchuť menšieho auta, menšej masy, menšieho tela a to robí z Touarega R naozaj celkom zaujímavý, atraktívny zjav.
toľko môj pohľad, moja skúsenosť s Touaregom R. Čiže ide o akési kompromisné riešenie, aby sme zachovali Touareg s vysokým výkonom, vyšším výkonom ako ponúka 3-litrový naftový 6-válec alebo benzínový 6-válec, čiže akúsi čerešničku na torte. Kvôli emisiám a všetkým týmto záležitostiam to inak nejde. A na to, že je to auto postavené s kompromismi, ale musím povedať, že vybombovali z toho maximum. Akože po jazdnej stránke, dynamickej, to auto funguje krásne, bez problémov. Ale ja by som asi stále ostal pri naftovom 6-válci zatiaľ. Zatiaľ mi to dáva väčší zmysel.